Pri tejto lekcii si ukážeme pokročilejšie funkcie Instagramu, ako aplikovať filtre na fotografiu. Spustíme si Instagram. A následne tlačíme stredné tlačítko. Zvolíme ľavé tlačítko, čo nám vlastne vybehne z galéria fotografií, ktoré máme v tablete alebo v telefóne. A vybereme si fotku. Ja si vyberiem túto, lebo tú jedinú samozrejme mám. A môžem tu aplikovať na ňu rôzne filtre. Počkáme, kým sa samozrejme načíta. Môže to zabrať nejaký čas. No. Máme tu na výber množstvo filtrov. Vybereme si nejaký, čo sa nám páči. A necháme to tak. V strede je tlačítko na svetlosť. A napravo je tlačítko s dotočnými nadstaveniami. Môžeme si upraviť uhol fotky. Ako vidíte, sú tu rôzne uhly, ako ju môžeme upraviť. Potom je tu samozrejme svetlosť. Kontrast. Teplota, čo vlastne urobí s fotkou, že farby sú teplejšie alebo chladnejšie. Čím pôjdeme do zápornejšej hodnoty, tým je fotka chladnejšia. A zase naopak. Potom je tu vlastne saturácia, čo znamená živosť tých farieb a ich výraznosť. Potom je tu svetlo, čo vlastne zosvetlí fotografiu. A dodaje taký osvetlnejší štýl, že svietilo väčšie slnko alebo podobné efekty. Potom sú tu shadows, tiene. Čím sa samozrejme zvýraznia tmavšie časti na fotografii a fotka je buď tak svetlejšia alebo tmavšie, záleží, či ideme do negatívnych alebo pozitívnych hodnôt. Ak ideme do negatívnych, tak je svetlejšia, pretože tmavšie časti sa zosvetľujú a zase naopak. Tu je tu widget. Popravde, neviem, nikdy som si nevšimol, čo widget presne robí. Ale na to prídete sami, budete o niečo múdrejší. Potom je tu tilt shift, čo je vlastne rozmazanie. Jedna dodatočná vec, keď pohybujeme prstom po obrazovke, tak máme šancu vidieť náš focal point, bod sústredenia, a napríklad dáme to na ich tváre a všetko sa rozmaže. Tentokrát to ale vypneme, a aby sme mohli ešte vysvetliť jeden filter, čo je sharpen, zostriť. A ten pridáva na fotografiu určitú dávku ostrosti. Vďaka čomu je fotka krajšia, ostrejšia a vyzerá, že je tak fotená kvalitnejším fotoaparátom, než je, a je tak výrazne detailnejšia. Potom, ak sme spokojní s ostrosťou, tak môžeme aplikovať teda to rozmazanie. Necháme sústrediť na ich tváre a potvrdíme. No a potom stlačíme pravý horný roh, modrú šipku, v čom sa dostaneme k finálnej fáze. Fotka sa spracuje, upraví
A následne tu máme možnosť zdieľať. Ako môžete vidieť, sú tu sociálne siete, na ktoré to môžeme zdieľať. Facebook, Twitter, Tumblr, Flickr alebo Foursquare. Môžeme napísať nejaký komentár k fotografii. Ops. Vrátime sa späť, pardon. A dáme publikovať.